Čauko, ideme na lyžovačku, takže teraz ukážem, ako to všetko vlastne balíme a tak. Najprv si idem zbaliť nejaké tie veci, hračky a tak. Takže ako prvé kozmetika. Ďalej také lieky, to mám v kašce. Potom niečo do auta, alebo keď sa budem nudiť, tak nejaké sudoku a fixku. Potom mini printer, čo je vlastne malá tlačiareň. Nabíjačka na mobil. Antistres gulička taká. A k tomu sluchatka. Fľaška zo žuvačiek, ktorú mám tak naplný namalovanú, kde je vlastne voda na hádzanie. Kebyže sa mi v aute vybije mobil, tak Rubiková kocka na hranie. Ešte, keby niečo, aj tá 4x4. Pre istotu náhradné pero takéto. Jojo. Vreckoky do auta. Ďalšie takýto náramok. Neviem ani prečo, ale ďalekohľad. Asi už posledná vec, popit. Všetko sa mi to zmestilo do takéhoto batoha. Nike. Tak už práve idem do auta. Tak. Otváram ešte jedny dvere, už som vonku. Tak. Teraz musím nájsť auto. Už som našiel našu Aronku. Seat Arona. Tak. Toto je pre psa, neviem prečo sú tam tašky. Je jedno. Už nám počkať na rodičov a ideme. Čauko, som späť, boli sme v Decathlone. Teraz sme vlastne v Športissime v Borimol. Ako môžete vidieť, som v kabinke. Pardon. A zatiaľ v Decathlone nemali žiadne rukavice, ale tuto v Športissime som našiel také zelené, sú mi docela dobré. Asi ich zoberieme, lebo sú najlepšie. Zatím čus. Teraz sme ešte v Kauflande, lebo ešte musíme nakúpiť na večeru niečo a vlastne asi aj na dovolenku možno, neviem, som si ešte istý. Takže už som po sprche, už som na večeraní všetko. Teraz idem spať a vidíme sa zajtra. Asi hej. Takže zatím čauko. Takže čauko, ja som sa teraz práve zobudil, máme 7 hodín aj 30 minút. Sa pôjdem ešte naraňajkovať. Keď tak si možno zbalím veci, ale pravdepodobne mi to zbalí mamina a ja pôjdem k bábke vlastne prespať a vlastne rodičia ma tam potom na ďalší deň, keď už budeme odchádzať, tak ma tam vyzdvihnú. Teraz sa idem naraňajkovať. Neviem ešte, čo budem robiť. Zatím čauko. Ja si idem urobiť lovské oko. Tuto si vyberiem túto panvičku. Tak. Ja si to teraz idem urobiť a ozvem sa, keď to budem mať hotové. Trošku som tej vegety tam dal viac. To nevadí. Ja som si sem už takto Disney to nachystal a za chvíľu to už bude. Vajíčko už tuto takto pekne máme. Sem si ho takto dám. Teraz v chladničke ešte nájdem kečup. Kde mám kečup? Aha, tu máme. Čup. Tak. Teraz si to tam dám a niečo si pustím na telke. Som ešte trošku hladný, tak si dám makovník. Tak a na záver si urobím čajík, vlastne s príchuťou Italian Lemon. Tak si ho idem urobiť a neviem ešte, čo budem robiť stále. Tak a čajík máme hotový.
Na záver ešte kečup musím odložiť. Takto. Aby som čaj mohol rýchlejšie vypiť, tak si ho dám von vychladiť. Tu si ho najskôr položím. Teraz vlastne otvorím. Tam máme prádlo. Takto ho sem pacnem a idem. Ja som úplný blbec. Ja som zabudol na MacBook, ktorý si zoberiem. A plus ešte aj takú divnú myšku. Neviem, prečo majú také divné. Teraz sa idem prezlečený. A vidíte, že som v kúpeľni. Takže teraz si ideme urobiť vlasy. Čauko! Ja som zapomenul, že ja som si tie veci vlastne dával do kozmetiky. Už som si zobral, že dávam púzer, to je taký prášok. A teraz si to idem urobiť. Tak. Vlastne už mám takto hotové. Povedzte, že či sa to vám páči, alebo nie, napíšte do komentára. Pretože mojim rodičom sa to nepáči moc. Aj moja babka, proste všetci skoro, okrem mojej sestry, chcú, aby som to nosil tak v boku, ale mne sa to tak nepáči. A teraz idem po zátelku. Umýval som si tvár, tak preto som trošku mokrý. Nevadí. Ja si dám toto. Takže nakoniec idem k babke a vlastne ešte pôjdem najprv na tréning a potom vlastne s cestou naspäť pôjdem rovno k babke a tam u nej prespím. Možno aj moja sestra, to sa ešte nevie. A teraz idem zbaliť veci na zajtra. Takže už som zbalený, už mám aj mikinu. Tak a už len počkám, kým pôjdeme do auta. Nakoniec tréner napísal svoj čas. Napísal 11:30 a malo to byť 16:30 ten tréning. Takže teraz som išiel k babke a potom pôjdem na tréning a potom sa vlastne sem zase vrátim a tu potom prespím. Už som po tréningu, ako môžete vidieť, že už som aj osprchovaný. Teraz sa idem navečerať a potom pôjdem spať a asi sa ozvem až ráno. Už som navečeraný, ešte si dám hrozno a idem po zratelku. Tak a teraz idem už spať. Takže teraz som sa zobudil, je 8 hodín a idem si umyť zuby a naraňajkovať sa. Teraz si idem umyť zuby. Transatlantické štúdie hovoria, že európski členovia NATO by mali zdvojnásobiť obranné výdavky a chcú ako celok ubrániť napadnutiu. Pripomína sa prístupom vojny, keď výdavky na obranu vo výške najmenej 5% vláda, ktoré boli úplne normálne. To není opravdu nic, co by si Evropa nemohla dovolit a ty stávající 2% takové těchto dosahuje, nejsou ani to minimum, nebude nic budou. Kebyže sa niekto pýta, tak ja som stále u babky. Teraz je čas sa ísť prezliecť. Už som prezlečený, ale ja som si zabudol zobrať ten puder na vlasy, takže teraz si ho nedám. Teraz tieto veci si zoberiem a dám si ich do obývačky. Som ich položím. Teraz si musím dať telefón na nabíjačku a idem po zratelku. Teraz už vyrážame. Sme v aute. Je to fakt dobré. Tak a teraz idem zahrať brávko. Áno, máte pravdu, pušujem Edgara.
nemecká čokoláda. Druhá zastávka. Áno, boli sme na Vecku. Už iba pol hodina. Tretia zastávka a zase na Shell pumpe. Sme teraz ešte v Bile. Kúpili sme si Prime, takže budeme ochutnávať. Ďalej pôjdeme za týmto tu. Okay. Začínam báť trochu. Ja sa začínam tešiť. Otočte sa na mňa, deti. Ten ratrak cúva. Som na snehu. Ratrak to tu teraz urobil a ja mu to tu pochodím. Wow. Idem sa sem kúknúť ešte. Sú nejaké schodíky. To je vlastne celé toto. Tuto asi môžeš ísť tak na lyžiach, že sa postavíš a ťa to vyniesie hore. Už sme boli tam, kde je ten svah a tak, a teraz sa ideme ubytovať. To sa si vyzujem, nie? Nakoniec som si ja vybral izbu s mojou sestrou tuto napravo. Táto posteľ bude voľná a tuto budeme takto. Ešte vlastne tuto si dám túto hru a teraz sa idem vybaliť. Takže už som vybalený a teraz vám ukážem, ako moja s mojou sestrou izba vyzerá. Tu sú dvere, ideš sem. Tu má moja sestra veci, tuto je nejaká skriňa, tam si dá batoh. To je nejaká divná skriňa. Tak, tu to vlastne, ja spím, tu moja sestra, tu ona má nejaké tie haraburdy. Tak, ona tam má veci a ja mám veci tuto vnútri. Tak, si zavriem a ja tu mám takto veci. Tak, a tu je Prime, ktorý ideme teraz ochutnať. Takže ideme ochutnať tento Prime. Takže... Voňajte. Vonia, že? Tak. To je dobré. To je fakt dobré.
Blue raspberry. Fakt dobre. Musíte ochutnať. Teraz sa ideme práve navečerať. Tam je Matička. Matička. Niekde bola ešte aj tu, ale neviem, kde je. Tuto je takto celý ľad. Tam tečie voda a tam je nejaký vodopád. A tam je svetlo, to je strašne pekné, tuto je. Toto je vlastne nejaká celá mapa, neviem ani na čo. Na večeru som si dal syr s hranolkami a s taterkou, fakt tam nebol moc veľký výber. Takže ja už mám umyté zuby, teraz idem spať a už sa ozvem sa asi až ráno. Čauko, máme tu 4. deň a teraz som sa zobudil, máme 7 hodín aj 30 minút, tiež jak včera, alebo kedy, tak nejak som sa tiež zobudil a teraz sa idem naraňajkovať. Ináč raňajkovať budem tam, kde som aj večeral a obedovať. Keď je obed, tak my budeme asi niekde na svahu alebo niekde, takže tam si niečo dáme. Teraz sa ideme prezliecť. Na raňajky som si dal párok s uhorkou, šunkou a paradajkou a džús. Takže už som po raňajkách, mohli ste vidieť na fotkách, čo som mal. A teraz sa idem vlastne prezliecť do terma a druhú vrstvu a ideme na svah. Už mám aj príľbu, bundu, aj gate, všetko. Ešte si dám len lyžiarky a kuklu a ideme na svah. Nakoniec kuklu aj lyžiarky si dám až na svahu. Tuto je kocúr Ferko. Ahoj Ferko. Ty budeš Ferko. Ferko. Fero! Ako môžete vidieť, tak som si postavil snehuliačika. Teraz ho ešte raz vidíte. A tuto takto bližšie. Na obed som si dal hranolky s kečupom a k pitiu som si dal takúto modrú fantu. Už sme na chate a teraz si idem urobiť kakao. Takže toto si dám sem. Toto sem takto zatlačím. Teraz sem šálku. Tak a dám. To je vlastne červené a modré a ja to dám na červené, aby som to mal hodúce. A teraz sa ide robiť. Takže kakao už mám hotové, teraz ešte odtiaľ to vyberem. Toto takto, sem to takto dám, takto dám, to dám. Ups, to mi trošku nevyšlo. Dám to tam, zavrem a ešte to vypojím z elektriky. A teraz ju idem vychutnať na terasu. Na večeru som si dal špagety s morkadilou a s párkom. Takže už som po lyžovaní, už som aj osprchovaný. Na večeru som mal špagety, čo ste mohli vidieť, hej, s párkom. A ešte ideme si zahrať, neviem ešte akú, ale nejakú si zahráme kartovú hru a potom pôjdem spať. Ozve sa už asi až ráno. Takže zatím čauko. Takže máme tu deň 5. Práve som sa zobudil trošku neskôr. Zobudil som sa 7:40. A teraz sa idem prezliecť. A potom idem na raňajky. Urobím vám fotku, ale aj není tam moc veľký výber, takže budem mať pravdepodobne to isté. Takže už som oblečený a za chvíľu pôjdeme na raňajky. Na raňajky som si dal to, čo včera. Už sme v reštaurácii, tam, kde sme boli aj prvý deň a
ja som si dal hranolky s kečupom a keď dovečeriame, tak, alebo doobedujeme, lebo sme ani neobedovali, tak vlastne pôjdeme do wellnessu, do bazéna, alebo neviem ešte kam. Už sme dovečerali, ako ste mohli vidieť, tak som mal hranolky s kečupom a teraz ideme na chatu. Chvíľku tam budeme, ja si dám ešte kakao a potom poďme do toho wellnessu. Filko je tu a tam niekam utekala Filka. Neviem kam. Filka je taká mačka a Fero je kocúr. A teraz pôjdeme do wellnessu. Tam je wellness. Tam. Presne. Je tam aj niekde výrivka, ale tá práve nefunguje. A možno pôjdeme aj do saun. Takže... Čo tu bolo? Tu je niekde asi Ferko. Tam je Ferko. Už som po wellnesse, strašne dobre tam bolo. Takže teraz sa idem navečerať. Už mám umyté zuby, už len sa dám do pyžama a idem spať. Na večeru som zabudol urobiť fotku, takže vám to teraz poviem. Mal som rýžu a praženicu. Už som po wellnesse, strašne dobre tam bolo. Takže teraz sa idem navečerať. Takže už som sa zobudil, teraz som sa zobudil, keď je 8 hodín a teraz sa prezlečiem a ideme na raňajky. Teraz som v inej izbe, pretože tu mám termo, vlastne tuto na posteli mám termo a idem sa teraz ešte pozrieť na balkónik. Takže som tu. Dobre tu je. Zavreli sa dvere. Tam je Ferko. Ďakujem, Ferko. A teraz sa idem prezliecť. Takže už som oblečený a ideme na svah. Už sme po lyžovačke, to bola vlastne posledná naša lyžovačka a teraz sa idem prezliecť. Teraz ideme práve do reštiky a neviem ešte čo si dám, ale pošlem fotku. Už sme po sprche a ideme spať. Teraz sa idem prezliecť, zobudil som sa keď bolo asi tak 8 hodín a idem sa prezliecť. Už som prezliečený a ideme na raňajky. Už som oblečený, aj bundu, mám aj čapicu a ideme na raňajky a potom pošlem fotku. Takže už som po raňajkách, mohli ste vidieť, čo som mal a teraz sa už balíme. A potom odchádzame, bohužiaľ. Takže už sme v aute, už sme skoro pobalení, ja tu mám na sedačke deku, tu mám čapicu a za chvíľu už pôjdeme. Už odchádzame. Keď budeme v Banskej Bystrici, tak by sme mali ísť na Mekáč. Takže ešte rodičia išli do nejakého obchodíku a vlastne predtým, než sme, akože odišli sme a ešte sme išli do papierníctva, kúpili sme si skicáre a tú kresnú kostru. Nevedel som čo a potom by sme sa mali ísť do toho McDonalda na jesť. Nie je to ešte úplne isté, ale mali by sme ísť, lebo už je tak 12 hodín, za chvíľu pol jednej, áno. A idem ďalej pokračovať v kreslení. Takže zatím čauko. Čo sa sme v Mekáči? Za chvíľu sme doma. Som nabalený a vystupujem. Už sme doma. Museli sme to všetko vybaliť a teraz idem utrieť stôl a pôjdem si kresliť. Jak som vravila, že sme boli v tom papierníctve, tak vlastne som si kúpil pravítko, potom som si kúpil takéto pravítko, ešte aj takéto nejaké nové pero. Ono to má nejaké tuto také, neviem či vidíte, také na prsty vlastne. Potom som si kúpil mázatko na tabulu, pretože nemám. Lepidlo a to je asi všetko. Ešte som si kúpil vlastne aj ten skicár. Mne sa to roztrhlo, dobre, to nevadí. Skicár, jak som vravel. A mne sa tu otrhol kúsok papier, čo som kreslil, to je jedno. To nevadí. A teraz si idem rozbaliť túto húbku a idem ju vyskúšať. O 1300 hodinách to mám rozbalené. Tu mám moju tabulu a idem to vyskúšať. Tak, teraz vyskúšam. A dobre to má, že?
Čo to máme? Má to magnet? Má to magnet, to je dobre, to je podstatné. Teraz chcem vyskúšať tieto pravítka, ale budem to robiť s tým novým perom rovno. Mám tu nejaký zošit ešte s tými veľkými riadkami. No poďme na to. Najprv to musím nájsť, kde sa to rozbaluje. Tu sa to rozbaluje. Tak. Idem vyskúšať. Takže mám to tu. Není to zlé. A ešte normálne skúsim napísať niečo. Po 100 rokoch píšem písaným. Není to zlé. Je to dosť dobré. To je nejaká novinka vraj. A ešte toto. Takže idem to rozbaliť. Kebyže viem, kde sa to rozbaluje. Nepotrebujem návod, jak to použiť, skôr jak to rozbaliť. Teraz to nejako roztvorím. Aha, tuto sa to rozbaluje zozadu. Konečne. Ups. Krásne. Tak a teraz poďme vyskúšať toto. Mám tu ešte jednu stranu. Nerobí sa s tým zle. Je to OK. Toto vždycky robím, keď sa nudím. Napíšte do komentára, či aj vy to robíte. Mal som dubajskú čokoládu a teraz idem ochutnať švajčiarsku čokoládu. Tak idem na to. No to je po švajčiarsky, kebyže tak viem. Či po nemecky to je? Ja neviem, aj tak neviem. Vyskúšam takúto žltú nejakú. Ups, to som trošku viac otvoril. To je s orieškami. To bude dobrá. Dobre. Dobré. To je priamo zo Švajčiarska. Teraz si idem robiť čínsku polievku. Hovedzia. Už sa robí. Už len chvíľu počkať. Už som dojedol a teraz to idem vybaliť vlastne tie veci. Pretože niektoré sme mali čisté, niektoré špinavé a tie špinavé sú v inej taške a vlastne tie čisté si idem vybaliť. Je toho veľa. Už mám dovybalované, už mám všetko, teraz ešte pôjdem do sprchy a to už bude na toto video všetko. Dúfam, že si dal like na moje video a nezabudni dať odber a napíš do komentára, že či máme chodiť na viac dovoleník a natáčať takýchto videí, takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!